No milí chlapci, tak ako sa cítite po dnešnom solidnom, môžeme povedať aj mierne skvelom výkone. Bol to výkon na hranici našich možností, ten Prešov sme tak či tak nemohli dať. Tu pozerajte do kamery. Skupine sme skončili druhý. Konečne niekto rečlivý, samozrejme Jakub z Ďačova, však jak inač. Toto sú všetko meščania hamblivé. To sú samé... Nie, Marek to sú Dubovici. Dubovičania. Kameničan, Dubovičan. Jaká je analýza? Marek, čo povieš dnešnému stretnutiu? Kapitán mužstva. Fajn, treba čo? Jaký záver pre teba je? Že volejbal sa musí... posledný krát. No, že bohužiaľ posledný krát je to pre Mareka. Ale volejbal sa musí čo? Hrať. Neošališ volejbal, to je technická hra. Musíte hrať. Nie tak Stano. A myslím, že jednou z hviezd dnešného zápasu bol Milan Týmko. Milan, cítiš sa tak? Ani nie? No, máš ešte na tú časť, predsa nemôžeš mať ešte hviezdne maniere. Si ešte len prvák. A ďalšou hviezdou bol Marek Cisko. Marek, cítiš sa tak? Jasné. Dobre. Nech ti to dlho vydrží. Matúš, ty sa ako cítiš? Výborne, dostal si šancu z hlavičky náhradníkov, dokonca si preskočil bratov. Neviem, či ti to doma prejde, ale daj, ak im to refunduj doma, dobre? Môžeš im venovať podpis svoj potom, dobre? Peťo, ty ako? Jaký máš pocit do seba? Som si posadil na lavičke aj. Ale kde, však si hral aj kvalitné, boli aj slabšie chvíľky, ale bolo aj veľa pekných svetlých. Dobre, ďakujeme za interviu, bude to na našom školskom webe. Chlapci... Peter!